Kde byli balení? Viděli tu balení. Kde byli balení? Viděli tu balení. A jedem všichni! Zapomněla vážený. Už jdeme. Zase bude nová fotka. Nová fotka do sbírky bude. A čas je pro mě ič. Je tak nějak víc a víc. Možná okamžiky, kdy mám tiky mrazení, potom víc. Zkrychám, ale nevnímám. Tvůj nesmínek bez končiny No typnite si, že kde zase idem a s kým. Jasné, že s kým. Kde je štvrtá B? Kde je dnes? A ukáž, kto tam ide ešte. Hus. Pani Hus. Takže Minca rozhodla. Ideme si hodiť mincov, pretože teraz Kristina ide do Budapešti. Počkaj. Mozes. Keď top fanu poviem, hej? Nie, ja poviem zamok. A keď bude zamok, nejdem. To bude zamok, tam nejde. Zamok. Top fan, kamo. Nie. Ideme. Nie. No a my ideme do tej Budapešte na koncert, jaký? Kajgo? Cigi. Cigi Kajgo? Cigi Kajgo. To Kajjas. Chceme sa poďakovať všetkým sponzorom, ktorí sa zúčastnili Našim fanúšikom. boja za slobodu a demokraciu, pretože vy ste nám otvorili hranice. Veď to je dnes. Ďakujeme. Ďakujeme všetkým a ideme sa zabaviť. Keď Dneska tam nás budete, je... napíšte nám. A keď tam nejdete, tá... Ale nepíšte Kikovi, bo on nemá dáta. Áno, ja iba keď mi Miško zazdieľa. A pani Hus bude stražiť auto. Dobrý deň. Zase. Ideme. Neviete, kde je Horčík? Mišo, na čo ti toľko servítiek? Budem doma teraz. Si na čo rozlial doma? Mišo, prst. Brzdí! Už je tu ten šarkaň. Zima je nekonečná. V Riti je teplo. Čau, Kiko. Modré to panelčko. No dobre, ideme naspäť do auta. Rýchlo. Dneska do autu motolejem. A ty čo piješ? Nepijeme. Tomáš! Jedem. Will New York, Capri jungle makes me to think for nothing you came to. I am in New York.
World tonight. Woo! Who's gonna play your world tonight? Who's gonna say your world tonight? Możemy potoczyć ponadto. You must understand, the touch of your hand makes my lungs react. That it's only a thrill, morning, girl, on the sense attract. It's physical, only logical. You must try to ignore that it means singing. Trzymaj światła, trzymaj światła. I got the hangover. On jest taki, widzisz? Nie, ja to nie. Dawaj, si prehral! Skáčeš! On jest taki, Tomáš, on jest taki. si prehral! Si sa nesmieš staviť, on je taký. Teraz je tretí a môže byť. Víš, aký to je byť? Ja som skončil. Rozviazal som končil. Hýbaj. Tomáš, skáčeš! Ja som s ním skončil, daj to na video. Skončil som. Tomáš, skáčeš! Daj na šírku. Rozviazujem kontrakt s Tomášom Ďurakom, už 100 € stavku zrušil.
ďalšiu stavku zrušil a teraz zrušil ďalšiu stavku, čo je jedno. Stavku o čo zrušil? O to, že preskočí ten plot a je posratý. Nechcel sa staviť, to ja som bol... Ale však si strihal. Ale však som nechcel strihať. Ale však si strihal. Skončili sme, nejde na dole. Dobre, nebude. Dobre. Budapest, baby! Let me feel the beat from the tambourine. Zataj dých. Teraz asi zapovedajte, jak to bude 26. Bomby. S ľudom budeme salto. Toto je ako celá je toho vec. Ja si nepamätám, Nie, nerob to. Mišo, toto si prehnal. To som sa s tebe sklamal. Toto si nikdy nerobil. Prečo toto robíš? Prosím vás, hadajte, kto tak dakedy povedal. Takáto konverzácia, dakedy bola. Môžeš. Do piči, zle som odbočil. A teraz čo? Tá nič, sa otočím. Cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. Cause you're a sky full of stars. Cause you light up the park. I don't care